čau aj odo mňa. Ak máte ďalšie podobné informácie, stretnete ďalších policajtov, prípadne uvidíte nové nehody, nové obmedzenia alebo prekážky, prípadne cestárov, všetko to prosím hoďte na bezplatné číslo Fan Rádia 0800 800 200 alebo po vchode kontaktujte Stella Centrum SK. To je všetko, prajem šťastnú cestu. Dopravný servis a úverovú revolúciu vám priniesla Prvá stavebná sporiteľňa. Teraz odbočte vpravo a potom sa držte vpravo. Teraz odbočte vľavo. Po 100 metroch odbočte vľavo a potom vpravo. Teraz odbočte vpravo a potom hneď vľavo. Ďalší 1 kilometr pokračujte rovno po ceste. Teraz odbočte vľavo a potom vľavo. Ak je to možné, otočte sa o 180 stupňov a potom odbočte vľavo. Ak je to možné, otočte sa o 180 stupňov a potom odbočte vľavo. Ďalšie 4 kilometre pokračujte rovno po ceste.